Ahojte, tu je Monika. Pozdravujem vás z rozpálenej Bratislavy, lebo konečne je tu leto, juchu, juchu. A konečne je tu aj nový Mix Media Kit na júl-august, takže taký letný. A tiež sa na ňo teším, idem teraz hneď z neho niečo vyskúšať. Pozrieme si najprv, že čo som vám do balíčka zabalila. No keď som nad tým rozmýšľala, že bude leto, bude teplo, tak som sa rozhodla, že budú pestré farby, preto som zabalila tieto veselé papiere. Sú také super exotické, s takými azteckými mexickými vzormi a žiarivými farbami. Uzrime. To je pekné. Takže toto, taký skvelý letný koktejl. Tieto kvety sú také veľmi pekné. Takže máme papiere. Je to osada Kaiserkraft a volá sa Fiesta, aby som nezabudla. K ním sa hodia tieto dve perá. Teda to sú také vodovkové pastelky Marabu Art Crayon. Farby sú že himbeere a Sonnengelb, alebo teda taká tá zlatá, žltá a taká ako to krásna rúžová. Ja už som ich testovala, takže vy dostanete nové, nebojte sa. Čiže tieto dve, lebo sa skvelé hodia k tým papierom. Táto k tej žltej a potom je tam veľa tej rúžovej, aby doplnili ten letný koktejl. A potom som rozmýšľala, že aký akože charakter by mal mať tento projekt, a som si uvedomila, že to sú dve možnosti, že buď bude teplo, nebude sa nám chcieť ani pohnúť a budeme možno trochu leniví, alebo sa budeme ponáhľať v vode, ako sa napríklad ja dneska ponáhľam. Tak som pribalila pohľadnice, lebo to je také, teda tie základy na pohľadnice, lebo mám proste pohľadnice rada a sú to taký rýchly, keď len máte takú chvíľku iba, neúplne, že 2-3 hodiny, aby ste sa hrali, ale takže môžete sa trochu pohrať na tých pohľadniciach, ak nemáte dosť času, alebo ak ste, neviem, leniví, ja viem, že som v lete občas trochu lenivá a nechce sa mi, tak pohľadnice sú proste pre mňa taký skvelý projekt práve na takéto chvíľky. Ale zase na druhej strane je trošku viacej času, sú dovolenky, večery sú dlhšie a tak, a možno sa budete chcieť mať nejakú tvorivú výzvu. A pre tieto chvíľky, pre tých z vás, ktorí chcú výzvu, som zabalila. Toto je, prosím pekne, maliarské plátno, šepsované. Z tejto strany je ten akože šepsový nátier. Z tejto strany nie, ale proste neviem, čo vás nápadne. Skúste nad tým porozmýšľať, že nejako je to taký akože nový povrch aj pre mňa. Takže chcem dneska pracovať na tomto. Je to pre mňa tiež taká trochu výzva. V balení je ich 5. Toto je ten môj 5. a ten už som tiež testovala, takže toto je odstrihnutý. A ináč je to aj novinka v obchode. Sú zatiaľ tieto dve veľkosti 20x20 alebo 15x15. S tými už som sa tiež hrala. Tu mám jeden tak na ukážku. Neviem, akože mňa to veľmi zaujalo to plátno a mám dosť veľa nápadov, že čo s tým, ale dneska to použijem na túto sadu. Konkrétne teda jeden budem potrebovať a tento odstrihnutý kus tiež použijem, ešte z neho odstrihnem. Pohľadnice teraz nebudem robiť, možno neskôr, ale ideme si teda niečo také letné namixovať. Čo by som chcela akože v tomto projekte, tak pre seba, okrem toho, že použijem tento nový základ ako nový podklad
ktorý som ešte doteraz nepoužila, je, že by som sa chcela naučiť také tie abstraktne ladené pozadia pre projekt, lebo ja už som robila veľa projektov, ale v zásade to vždy boli ako keby krajinky, že dole bola nejaká trávička a hore bola obloha. Ja som asi proste taký krajinkár alebo čo. A chcem proste spraviť túto trošku sa pozrieť len s takými tými šprechancami alebo čo. Takže toto sú moje výzvy pre tento projekt. Čo ešte určite použijem, budú nejaké šablóny. Tí, čo ma už trochu poznáte, tak viete, že mám pre šablóny slabosť. Vzhľadom na to, že tie papiere sú také kvetinové a geometrické. Hej, napríklad toto je taký vyslovene geometrický vzor. A tuto sú zase také kvetiny, ale tiež ladené proste do kruhov. Tento je taký geometrický, tento. A ešte som možno mohla ukázať tieto pekné výrezy, ktoré sú v tých sadách. Tieto proste sú perforované, môžete ich vytrhnúť. Ale to som chcela povedať, že tým, že je tá kolekcia papierov taká kvetinová a geometrická, toto je úžasné, tak chcem použiť buď geometrické alebo kvetinové šablóny. Nebudem používať napríklad, toto je asi moja najobľúbenejšia šablóna momentálne, to takéto písmo, ale proste nehodí sa tam, hej. Alebo takúto pečiatku Kaisercraft Script, ktorú používam proste všade, tak dneska som ju nechala v šuflíku. Vyťahla som geometrické šablóny, toto je taká kvetinová, geometrické, tu sú také kvetiny a ešte možno toto. Ale tuto som už asi tiež už veľakrát použila, takže skúsim dneska niečo nové. A pravdu povedať, neviem ešte, čo chcem použiť. Asi tieto dve. Ale hlavne teda ukazujem vám to teraz kvôli tomu, že teraz chcem s nimi začať. Tieto guličky, chcem nejaké guličky a chcem tieto šipky a potom buď toto alebo toto. No a mám ešte pripravenú jednu takú techniku, ktorú som chcela vyskúšať práve s tými voskovkami. A niekde som si odložila utierky. Musím nájsť utierky, hneď som tu. A úmysel je taký, že tuto bude teda to abstraktné pozadie, ako som spomínala, ktoré vytvoríme týmito perami. A možno ešte jeden sprej použijem. A na tom pozadí bude tuto taký ten centrálny motív, ktorý vytvorím z papierov. Možno to už môžem prezradiť, bude to motýl. A tuto dole bude ešte nejaký ďalší kvetiny a chcela by som použiť jeden z tých nápisov. Napríklad, že oh, life is about using the whole box of crayons. To je pekné, to by sa nám tam hodilo. Alebo let your light shine. Tu sú tiež tie výrezy, tak to proste bude tuto taký nejaký odkaz k tomu motýlu. A keďže je to celé také farebné, tak sa to hodí, páči sa mi to, bude to úžasné. Som sa rozhodla. Dobre, poďme na to pozadie. Ako som hovorila, tieto. A budem akože odvážna, že vidíte, hneď to vyzerá úžasne. Aby som tam hodila ešte nejaká tretia farba. Malo modrá. Smiešam si to bude zelená. Dobre. Tmavo modrá nie je v sade. Tak ju prípadne nepoužite. Potom tu mám vodu a štetec. A
inak zelená je v tej sade, tak ako v tých papieroch, takže nie je to až taký problém. Skúsim toto takto najprv rozpiť. Tým, že sú to tie vodovkové pastelky, môžete s nimi kresliť a nechať proste tú farbu iba takto, ako ste ju naniesli, alebo ju môžete potom... Tu sa mi to nejako príliš... Dobre, takže mám to takto. Teraz to vytvorilo také zaujímavé efekty, lebo som tak iba tak halabala rozmiešala tie farby, takže mám tuto ako keby ešte také ďobky, ktoré neboli rozmiešané a tá rozmiešaná farba je proste taká trochu svetlá a vyzerá to fakt veľmi dobre, napríklad tuto. Je to tiež dobre vidno. A teraz som vlastne chcela použiť tú šablónu a použijem asi toto. Toto som chcela. No. A tá finta, tá nová technika, alebo možno nie pre vás nová, ale ja som to zatiaľ neskúšala takto na kamere, spočíva v tom, že zoberiem túto vreckovku mokru. Opäť len jedna stačí. A cez tie dierky vlastne budem tie vodovky utierať. Tým, že sú to vodovky, tak sa ešte rozriedia a vlastne tá farba pôjde dole a ostane trochu blečia tam, kde to utriem. Funguje to? Áno, funguje to. Výborne.
teraz chcem tieto. Alebo nie tieto. Ešte som chcela možno použiť, to tak do popredia trošku dám také klepy. Lebo tieto sa veľmi hodia. Táto šablóna sa teda veľmi hodí k tejto šablóne, teda k tomuto vzoru na papieri. Však vyskúšajme to, čo. To by som chcela takto a potom chcem ešte použiť túto šablónu s modelovacou pastou, tie guličky. Neviem, kde som ich teraz dala. Som nejaká... Tuto. A aký sprej? Toto by som chcela spraviť sprejom. Sprej nie je v sade. Použite niečo, treba, ak máte akrylovú farbu, tupovacím štecom najlepšie, alebo ak máte sprej, alebo nepoužite. Tento. Tento rúžový. Alebo že budeme odvážni a čierny perleťový. Dobre, skúsim tento čierny perleťový, ale chcem si vaši páskou teraz trošku prichytiť a zároveň ochrániť okraje. Chcela by som okraje zachovať také trochu čisté, aby som potom mohla na ne robiť tie svoje čiarky čiernym perom. Čiernym perom a potom... Dobre. Dobre, nejako bolo, nejako bude. Takže takto nejako. Toto sú perleťové spreje, tiež Kaiserkraft. Treba ich pred použitím poriadne potriasť, lebo tá perleť sa zvykne takto usádzať. A sprej vyzerá takto, takže keď ho nepotrasiete, nebude perleťový. Dobre. Dobre, vystrklo mi to aj tam, kde som nechcela. Takže to budeme musieť nejako teraz opraviť. Že by mi vadilo, že je to tam hore, ale vadí mi to, že to nie je tu na dole. No, nemôžem to ani umyť, lebo to začne chyba je v tom, že ja si neutieram nikdy tie dierky a potom mi na nich tá farba zaschne a potom to strieká tak halabala. Skúsim teraz takto, že z výšky spraviť viacej takých cakancov, ale už tam mám tu. No, neviem pravdu povedať teraz čo s tým. Stojím tu nad tým už neviem, dosť dlho. Takže asi, že nový pokus. Spravím to ešte raz a zakriem si to plátno. No, nemôžem to teraz ani ničím už zakryť, lebo je to čierne a nemôžem to ani umyť, pretože sa mi zmije aj to farebné, čo sme robili s tými perami.
Dobre, proste ešte raz. To sa stane, ale možno toto použijeme, lebo budeme potrebovať na toho motýla, takže nechám to, nebudem to vyhadzovať, ale nechám si to tu nauschnúť a idem to skúsiť ešte raz. Musím si pripraviť, umyť šablónu a pripraviť ďalšie plátno. No, takže mám úspešne nové pozadie. Teraz chcem ešte pridať nejaké ďalšie veci, a to konkrétne chcem tieto guľôčky. Rozmýšľala som na tou čiernou, že či to tam teraz není moc, ale už to necháme tak a skúsim toho motýla dať sem. A nápis bude tu asi. Uvidíme, ako to bude vyzerať. Guľôčky. Zase použijem pre istotu ochranný papier. Viacero. Toto je Marabu Art Spray Aquamarine farba.
Tak a teraz chcem použiť modelovaciu pastu. Najprv som chcela použiť farebnú, ale keďže už tam mám veľa tej čiernej, tak to asi vyskúšame iba s bielou. Dobre, teraz budem čakať, až to vyschne a musím povedať, že tie abstraktné pozadia sú pre mňa dosť nové, či ako by som to diplomaticky povedala. Ľutujem trochu tých kvetín, ale snad sa to podá. Dobre, za chvíľu som naspäť. No, toto mi zatiaľ bude schnúť. Chcem potom spraviť na tom ešte jednu poslednú vec s farbami a to už bude, čo sa pozadia týka, ale musí najprv hento uschnúť. A ako druhé by som chcela si pripraviť toho motýla, čo stihneme, kým nám hento bude schnúť. A na to použijem tento nepodarok. Z toho by som chcela spraviť vlastne telo a krídla bude mať z papierov. A to telo spravím asi tak, že vystrihnem taký trojuholník a spravím z toho taký akoby roštek. Takže musím použiť toto, kde je toho najviacej. Spravím to takto. To by som chcela, aby bol čo najviacej toho farebného. A skúsim si ešte, samozrejme keď budete mať taký ten celý, vystrihnite si to nejako inteligentnejšie, aby ste to mohli ešte potom použiť, ten celý hárok. A chcem si ešte odmerať, že asi aké to bude dlhé, 7-8 cm.
ešte som si nakoniec vybrala ten nápis, ktorý dám sem hore asi. Tu bude ten motýl, tuto ešte potom musím niečo doplniť. Pôvodne som to plánovala tak, že motýl bude skôr tu hore a tuto dole bude ten nápis, ale kvôli tej čiernej chcem ju trochu tak zjemniť alebo čo tými ostatnými farbami. Toto ešte nemám super. Takže som si to vystrihla. Chcem ešte spraviť tú vec, že trošku opatinovať tie okraje, hlavne na tom motýlovi, lebo to motýl bude taký akoby 3D, budem to lepiť tým silikónovým lepidlom, týmto. A tie papiere sú z druhej strany biele, takže chcem trochu zakryť tú bielu. A nebudem používať distress inky, ako to zvyčajne robím, ale pretože tie sú také viacej matné tie farby, chcem použiť teraz tieto. To sú Memento Drops a tie farby sú trošku také živšie, viacej sa hodia v tej palete k tým papierom. Tu som chcela ešte spraviť, že už mám takmer suchú tú modelovaciu pastu, chcem ešte spraviť toto, že toto je taký kúsok plastu, neviem, použite Euroobal alebo čo máte po ruke. Chcem si trošku nariediť tú farbu. Chcem spraviť také frkance.
Keď lepím toho motýla, tak vlastne nepričapím ho tam úplne, ale chcem, aby ostali tie listy, alebo teda tie krídla ako keby takto viditeľné. Vlastne taký 3D efekt to bude mať. A teraz to silikónové lepidlo využijem aj tuto, pri tejto. Sa mi výborne hodí, pretože ten krúžok je asi 2 mm alebo 1,5 mm hrubý, takže by mi tento nápis, ktorý je iba taký tenký z papiera, padal, tak ho podlepím týmto. A keď to úplne neprilepím, teda nepritlačím, tak ostane vlastne ten kopček, zaschne taký, to lepidlo zaschne do takého tvaru a udrží to tú výšku. Ten istý trik spravím vlastne aj tuto. Že mám vlastne až takúto veľkú vrstvu. Pritlačím to iba trošku. Hlavne tiež nechcem, aby sa mi to tak úplne dostalo do strán. Tento veľký asi tu. Nechcem si úplne zakryť to pozadie. Možno by som ho mohla odstrihnúť a použiť iba takto na kraj. To je možno výborný nápad. Dobre. No. A teraz ideme ešte vybrať kvetinky a to už bude vlastne skoro všetko, pretože ešte potom musíme vymyslieť závesný systém. Toto bude totiž taký obrázok na stenu. A to vám ukážem neskôr, idem teraz ešte vybrať nejaké kvetinky.
mám tak plus minus vybraté. Poďme to teda zlepiť. Toto sú také tie jednoduché kvietky a že iba také bez stredu. Ja ich najradšej používam tak, že z nich spravím takýto akoby stojací kvietok, alebo teda taký špicatý z toho stredu. A lepím ho tak do boku. Ten vlastne slúži ako taký podklad alebo také oddelenie na zvýraznenie toho kvietku, ktorý má stred. Napríklad to sú tieto ružičky. Alebo ako som to spravila tu s touto astrou. Takže tak to budem nejako postupovať. No, takže všetko už mám suché a môžeme začať s tým závesným systémom. Chcela by som vlastne, aby to bol taký obrázok, takto na stenu. A použijem, ako som už viackrát použila predtým, svoje obľúbené paličky, ktoré si nosím z prechádzok. Sa mi za to všetci smejú, ale nevadí. Nepoužijem ju takto prírodnú, lebo je proste taká iná, nehodí sa k tomu celému farebnému, takže ju omotám šnúrkami. Mám takéto 3 farebné, čo sa k tomu hodia. Tieto používam na viazanie kníh. To sú také bavlnené šnúrky, asi 1 mm hrubé, ale ak nemáte, tak použite niečo na vyšívanie alebo hačkovanie, alebo neviem, určite niečo nájdete. A chcem to vlastne spraviť tak, že tu budú ako keby také, sa budú striedať tie farby. Na týchto koncoch to pripnem a potom ešte musím spraviť takú tú slučku na zavesenie. A to bude vlastne všetko. A pripnem to s tým, že to vlastne tuto prepichnem a cez tú dierku prelečiem tú šnúrku a potom bude šnúrka pokračovať na paličke. Takže poďme na to.
No a toto už je vlastne hotový projekt, dúfam, že sa vám páčil. Prajem vám všetkým pekné, veselé, super farebné leto. A nezabudnite občas niečo vytvoriť. Dúfam, že si nájdete čas popri tom všetkom kúpaní, ktoré nás konečne čaká. Ja sa na to strašne teším a nezabudnite, že tento projekt má otvorenú galériu. Môžete vkladať svoje projekty, fotky svojich projektov a získať zľavu na nákup v e-shope Creamia. Tak sa uvidíme niekedy pri ďalšom projekte a zatiaľ sa majte pekne. Pekné leto, papa.